Slovenský Sokrates, ktorý reformoval uhorské školstvo. Žiadal zrušiť nevoľníctvo, zdaniť šľachtu a zaviesť náboženskú slobodu. Môžem sa opýtať, prosím vás, aké nové myšlienky priniesol Adam Kollár? V čom sa prejavovalo to jeho osvietenstvo? 18. storočie je vlastne celé vyplnené novými myšlienkovými prúdmi, ktoré prichádzali zo západnej Európy a postupne sa udomácňovali aj v Habsburskej monarchii. Adam František Kollár, ktorý bol vynikajúci znalec jazykov, aj orientálnych, ale aj západných, dokonale ovládal francúzštinu, latinčinu, taliančinu, nemčinu prirodzene, ale aj turečtinu, perštinu a hebrejčinu, tak dokázal čítať najnovšie a najmodernejšie knihy, ktoré prichádzali k nám predovšetkým z Francúzska. Sú to známe diela francúzskych encyklopedistov a to ho veľmi ovplyvnilo. Osvojil si tie osvietenské princípy, ktoré sa do istej miery sústreďovali na zrovnoprávnenie ľudí. A preto mu bolo blízke učenie francúzskych encyklopedistov, ale aj ďalších modernistov a osvietencov, že všetci ľudia sú rovnakí a majú užívať rovnaké práva a majú mať aj rovnaké povinnosti, čo v tej dobe bolo ešte len chimérou. Takže v tom je jeho taký zásadný nový postoj v týchto spoločenských otázkach. Rodák z Tierchovej pochádzal z chudobných pomerov a svojim bystrým umom i odvážnymi reformnými názormi upútal pozornosť panovníčky Márie Terézie. Jeho návrhy sa zavádzali do praxe najmä v oblasti školstva. No uhorských aristokratov pravidelne poburoval. Šľachta ho dokonca vyhlásila za zradcu vlasti. Nepáčilo sa jej, že ju chcel zdaniť a oslobodiť poddaný ľud od nevoľníctva a náboženskej neslobody. Okrem toho si uvedomoval aj zaostalosť pomerov v Uhorsku a na Slovensku, a to je nedostatok školskej výučby. Negramotnosť v jeho dobe bola obrovská. To na dedine by ste nenašli možno dvoch, troch ľudí, okrem farára, možno nejakého notára, učiteľa, ktorí vedeli písať a čítať. Sociálne názory Adama Františka Kollára neboli náhodné. Každodenne ho v nich utvrdzovala aj chudoba vlastnej rodiny, ktorá mala ešte v čerstvej pamäti popravu legendárneho terchovského zbojníka Juraja Jánošíka. Kollár sa narodil len 5 rokov po jeho smrti. Po presťahovaní sa do Banskej Bystrice začal chodiť do slovenskej školy. Neskôr študoval v Banskej Štiavnici, až sa dostal na univerzitu do Trnavy, kde zároveň vstúpil do jezuitskej rehole. Vynikajúce znalosti z filozofie, klasických a orientálnych jazykov získal na štúdiách vo Viedni. Rok vyučoval latinčinu na gymnáziu v Liptovskom Mikuláši, no potom sa vrátil do Viedne študovať teológiu. Štúdium však nedokončil a vystúpil aj z rehole. Adam Franz Kollár. AFK bol veľmi dôležitou osobnosťou rakúskej dvorskej knižnice, najmä preto, lebo veľmi skoro prišiel do Viedne po svojom vzdelaní v jezuitskom kolégiu. Potom sa spriatelil s Gerardom van Swieten, vtedajším direktorom dvorskej knižnice, ktorý sa pričinil o to, že AFK mohol vystúpiť z jezuitskej rehole a nastúpiť do služieb. Relatívne krátke obdobie, kedy AFK stál na čele dvorskej knižnice v rokoch 1762 až 1765, bolo poznačené jeho dôležitými aktivitami. Jeho prvou úlohou bolo spracovať, redigovať a nanovo vydať katalóg jedného zo svojich predchodcov, Petra Lambeka, ktorý mal 8 zväzkov a obsahoval množstvo nápisov. Kollár sa do toho pustil kompetentne a zodpovedne, ale sem tam sa objavuje na túto jeho reakciu kritika, najmä zo strany Franca Nikolaja, že Kollár doplnil pomerne málo poznámok a že pre nové vydanie neurobil potrebné veci. Kritik daran vor allen Dingen von dem Reisenden Friedrich Nikolaj, der gesagt hat, Kollár hat eigentlich nur ganz wenige Bemerkungen angefügt und eigentlich keine richtige benutzbare Neuauflage geschaffen. Najväčším Kollárovým prínosom bolo spoluautorstvo najvýznamnejšej školskej reformy Ratio Educationis v roku 1777.
Historici sa však domnievajú, že hlavný autor Terstiansky mal byť len kolárovým krytím pred rozúrenou šľachtou. O jeho autorstve môže svedčiť aj to, že ešte v tom istom roku mu cisárovna udelila šľachtický titul. Zrejme ako odmenu. Reforma bola úspešná nielen vďaka teoretickým znalostiam Kolára. Prejavil sa v nej aj ako skúsený pedagóg. Bol členom dvorskej štúdijnej komisie a zároveň riaditeľom všetkých gymnázií v ríši. V praxi si svoje reformné idei overoval na dvoch viedenských gymnáziách. Uhorská šľachta vo svojej väčšine bola veľmi citlivá na obmedzovanie svojich starodávnych práv. Pri príležitosti snemu uhorskej šľachty v Bratislave vyšla jeho jedna zásadná kniha, ktorej dokazuje, že uhorská šľachta má mať obmedzené právo a panovník má právo vlastne vynášať také modernizačné opatrenia a zákony aj bez jej súhlasu. Tieto myšlienky Adama Františka Kolára veľmi popudili istú časť uhorských magnátov a preto vydali takú protiknihu, respektíve protispis, namierený kriticky voči týmto vývodom Adama Františka Kolára. Ale Mária Terézia sa zastala svojho poradcu a tento spis, ktorý vlastne zaútočil na Adama Františka Kolára a jeho dielo, nechala spáliť Katovi na Bratislavskom námestí, tak aby to aj uhorská šľachta videla. To verejné palenie knihy, respektíve rukopisu, aby si uvedomili šľachtici, že prekročili isté medze. Kolár sa netajil vlastným živým národným povedomím. V knihe Mikuláša Olaha, Uhorsko a Attila sa vyznal takto. Ak je niekto ako ja, rodom Slovák, posilňoval Slovákov v láske k jazyku a národu a zdôrazňoval jednotnosť všetkých Slovanov. Napísal aj dejiny podkarpatských Rusínov a ich cirkevného života, ktoré boli ako memorandum predložené Vatikánu. To sa stalo podkladom pre osamostatnenie grécko-katolíckého Mukačevského biskupstva. Aj v ďalších dejepisno-právnických dielach sa prejavoval ako uvedomelý Slovan. Z jeho diel neskôr čerpali viacerí slavisti, ako napríklad Anton Bernolák či Ján Kolár. Slováci, žijúci vo Viedni, mu v roku 2015 odhalili pamätnú tabuľu, ktorej názov je Slovenský Sokrates, prvý poradca Márie Terézie, kustód, riaditeľ cisárskej knižnice, ktorá bola vtedy vlastne takým predchodcom dnešnej Rakúskej národnej knižnice. Osobnosť, ktorá naozaj si túto pozornosť zaslúži. My sme boli prekvapení, koľko zaujímavých vynálezcov, osobností, matematikov, vedcov zohralo veľmi dôležitú rolu vo vývine dejín, ale aj vzdelanosti a hospodárstva v bývalej Rakúsko-Uhorskej monarchii a všetci pochádzali z dnešného územia Slovenska, ako aj Adam František Kolár, ktorý napísal niekoľko traktátov historických a vedeckých v slovenskom jazyku. A my sme mali veľké šťastie, že sme mohli pred niekoľkými rokmi k jeho 295. výročiu usporiadať výstavu v spolupráci s Národnou slovenskou knižnicou a s Národnou rakúskou knižnicou tu v priestoroch Slovenského inštitútu. Šľachtic Adam František Kolár de Kresten zomrel vo Viedni v roku 1783 vo veku 65 rokov. Na základe cisárskeho rozkazu zhábali jeho štatistické práce, ktoré mali zostať utajené. Zvyšok jeho diela uložili do Viedenského štátneho archívu. Uhorská dvorská kancelária sa však začala domáhať jeho vedeckých pozostalostí. Argumentovala tým, že diela sú výplodom uhorského ducha a preto patria na územie Uhorska. Jozef II. Tejto požiadavke vyhovel. Časť diel prevzal uhorský dvorský archív, no ďalšiu časť, vrátane knižnice a vzácnych tureckých rukopisov, rozpredali. Kolárove celoživotné dielo obsahovalo 1310 titulov kníh a obsiahlých rukopisov. Časť z nich je však roztratená po viacerých verejných i súkromných knižniciach. Odkaz Adama Františka Kolára pre súčasnosť napriek tomu znie veľmi jasne a hlasno. Hovorili ste o jeho nových názoroch a nápadoch.
Prijímali to ľudia vtedy pozitívne alebo negatívne? Aká bola reakcia? Od roku 1514 boli povinní zdarma pracovať na panskom majetku spočiatku len jeden deň do týždňa. A odovzdávať mu rôzne naturálne peňažné dávky, ale aj dary. Ale tento penzum roboty neustále narastalo a v polovici 18. storočia už bola taká situácia, že poddaný z jedného gazdovstva pracoval až 5, dokonca 6 dní v období žatvy alebo oberačky, pracoval až 6 dní v týždni na panskom majetku. A to bolo neúnosné. To si uvedomovali poradcovia Márie Terezie, na to poukazoval aj Adam František Kolár. A preto panovníčka pristúpila k rektifikácii týchto poddanských povinností a v roku 1767 vydala záväzný a celokrajinský urbár pre všetkých poddaných, ktorého sa museli aj zemepáni držať. A na tomto mal takisto zásluhu aj Adam František Kolár. Nové tereziánske urbáre vyšli aj v slovenskom jazyku. Mal Adam František Kolár nejaké zásluhy na skvalitnení školstva? Veľmi dôležitá činnosť Adama Františka Kolára ako významného poradcu Márie Terezie bola spojená aj so zavedením novej školskej sústavy v Uhorsku s tzv. Ratio Educationis. On a samozrejme aj ďalší pedagógovia vypracovali obsiahly spis, v ktorom navrhli novú školskú sústavu a v podstate aj nové predmety, ktoré by sa mali učiť. Zavádzali prírodovedné odbory do sústavy vyšších škôl, aby nebolo školstvo orientované len na filozofiu, humanistiku, prípadne teológiu. Erst seit relativ kurzer Zeit, nämlich seit es eine Edition der Briefe. Len krátko od edície listov AFK v roku 2000 sa vieme lepšie zorientovať v jeho národnej identite. Cítil sa ako Slovák aj ako Uhor, ale posilňujúcich útokoch z Uhorska na jeho osobu, keď kvôli spomínanej publikácii zo strany Maďarov bol zapísaný na čiernej listine, sa cítil v Uhorsku ako persona non grata. Pre Rakúsku národnú knižnicu je AFK veľmi významná slovenská osobnosť. Ovládal všetky slovanské jazyky, gréčtinu aj latinčinu. Bol známy ako prekladateľ z viacerých orientálnych jazykov, čím si urobil veľké meno vo vedeckej obci. Po Jánovi Sambukovi je AFK pre našu knižnicu najvýznamnejším Slovákom. Polyglot, hat nicht nur alle slavischen Sprachen, griechisch und latein natürlich perfekt beherrscht, hat auch viele orientalische Sprachen gekonnt und hat sich auch als Übersetzer einen großen Namen gemacht. Seit Sambukus, der zweite slowakische Landsmann, der für unsere Bibliothek so wichtig ist, ist Kolár damit sicherlich einer der bedeutendsten. Kolár často navštevoval tento chrám pri významných slávnostných bohoslužbách za účasti panovníčky. Monumentalita chrámu mu pripomínala veľkosť monarchie a úlohu panovníčky v nej. Len cez jej absolútnu moc sa mohli presadiť viaceré jeho návrhy reforiem. Viedeň prichýlila Kolára nielen zaživa, ale aj po smrti. Jeho telesné pozostatky sú uložené v krypte katedrály, ale jeho večný duch je s nami dodnes. Je zdrojom našej národnej hrdosti.